Vážení hostia, milí študenti, je mi cťou privítať vás na pôde našej fakulty pri príležitosti prezentačných metodníkov, ktoré sú súčasťou riešenia národného projektu pod názvom Vysoké školy ako motory rozvoja vedomostnej spoločnosti. Hlavným zámerom tohoto projektu je spojiť tú akademickú sféru s tou sférou podnikovou. Praktický človek. Prvé, čo hodí za hlavu, je ten počítač. A hasí. Je aktívny, hľadá riešenie. Pochopiteľne dobre je vedieť aj, čím sa dá hasiť a vedieť celý ten návod. Ale nie je na to čas, keď budete vo firme. Preto je treba tie praktické skúsenosti hľadať. Do dnešného dňa máme zhruba 300 ponúk realizovaných rôznymi podnikmi. Spomeniem aj tých, ktorí tu dnes budú vystupovať schodne. Matador, Konštrukta, CEIT, Tatra Vagónka, Volkswagen a ďalší, ktorí hľadajú šikovných študentov a majú aj iný záujem už počas školy. A možno keď budete rozmýšľať niektorí, je tak dynamická práca, že nesedí stále pri počítači, ale že rieši veci aj s autami, aj nejaké praktické problémy, tak je cesta. Máme tam ešte rôzne E-class internship programy, ktoré sú po celom svete, takisto v Tajvane. Viac menej sú tam už potom medzi týmito internshipmi aj súťaže, kedy ľudia, ktorí sú úspešní u nás, tak sa vedia dostať povedzme aj na stáž do Tajvanu, vedia si nejakým spôsobom šerovať informácie, vedia si šerovať tie jednotlivé prezentácie. No a výsledok v podstate je vždy ten win-win, to znamená, že kolegovia majú možnosť trošku si pošahať to prostredie pracovné, no a my máme zase možnosť od nich získať nejaké know-how, ktoré máte aj na školách. Dostala som k tomu, že som navrhla marketingovú propagáciu, aby spoločnosť dostala dostatok vhodných kandidátov a mohla si z čoho vyberať. A navrhla som 2 druhy testovania kandidátov pri výberovom procese, skôr zameraných na DL pozície, čo sú inžinierské pozície. Juraj bol na vzdovom oddelení a on pracoval na projekte hodnotenie a odmeňovanie zamestnancov ako motivačný nástroj podniku. My vlastne fungujeme na takých 3 divíziách. Jedna divízia sa volá priemyselná automatizácia, čiže už ako to z názvu vyplýva, je to teda divízia, ktorá sa sústreďuje na implementáciu robotov do výroby. Spolupracujeme s nemeckými robotmi značky KUKA a v našej divízii priemyselnej automatizácie vlastne vyrábame robotizované pracoviská, ktoré sa potom používajú v automobilových závodoch. Tu najvidno opäť časť zariadenia, ktoré sa u nás vyrába na plnenie granátov. Tu detail z takého zariadenia. A opäť štáty, do ktorých sme naše zariadenie vyvážali. Ako som začala pracovať v Konštrukte, vlastne písala som bakalárskú prácu a hľadala som firmu. Ja som chodila po firmách a tá firma, ktorá vlastne mala záujem mi dať možnosť napísať bakalárskú prácu, tak som skončila nakoniec v Konštrukte. Dovtedy som brigádovala alebo praxovala, ale nebola to prax v odbore, ktorý som študovala. A Konštrukta mi umožnila po bakalárskej práci sa u nej zamestnať, ale na dohodu. Ja som sa chcel ďalej nejako posúvať aj v tej automatizácii, takže ktorú som mal na strednej škole, že som neváhal, išiel som na skúšky, bol som prijatý na mechatroniku. V podstate už počas tej mechatroniky, a to je to, čo aj kolega hovoril, že to chcem nejako zdôrazniť pre vás, že nejako nečakajte, že niekto príde za vami, že vás chytí za ručičku a že poďte robiť ráno, potom niečo. Treba sa snažiť nejako seba realizovať.